Futbalistov Spartaka Trnava dnes čakala prvá tohto sezóna pohárová skúška. Na domácom štadióne privítali v úvodnom vystúpení druhého predkola Európskej ligy írsky tím Sligo Rovers. Írsky tím si do Trnavy priniesol typické ostrovné počasie, ale už v prvej minúte mohla Trnava vyhrávať, keď Tomáček pohrozil svojou ľavačkou. Spartak išiel do vedenia v 38. minúte, keď Stožický našiel z rohu Karhanovú hlavu a bolo 1-0. Domácich gól nakopol a v 45. minúte bolo už 2-0. Cez viacerých hráčov sa presadil Mikovič. Tento hráč sa stal hviezdou duelu o ďalších pár sekúnd, keď dal na 3-0. Hráči Sliga sa červenajú ešte teraz. V druhom polčase začali diktovať tempo Rovers. Trnavu zatlačili, no premenili jedinú šancu. V 68. minúte skorigoval skóre Pearce. Trnava vyhrala nad Sligo Rovers po dobrom výkone 3-1. A výsledok tretieho slovenského mužstva v dnešný pohárový futbalový deň.